Práve sa nachádzame na Tanečnom konzervatóriu Evy Jacovej v krásnom prostredí v Bratislave Horského parku. Ja vás vítam všetkých na hodine klasického tanca 3. ročníka. Všetkých záujemcov o tanec a tanečné umenie by som srdečne a rada privítala na našom dni otvorených dverí, ktorý máme tento piatok 27. januára 2017 v Tanečnom konzervatóriu Evy Jacovej. Uvidíte krátke ukážky z klasického tanca, ľudového tanca, moderného tanca, charakterového tanca, takže všetkých srdečne vítam. Bude to určite veľmi pekný a zaujímavý deň pre vás. Takže počas dňa otvorených dverí vaše dieťa, ak je talentované na tanec, môžeme preskúšať. Budú sa im venovať naši pedagógovia tanca. Počas štúdia na Tanečnom konzervatóriu už žiaci účinkujú v Slovenskom národnom divadle alebo na muzikálových scénach alebo v spolupráci so Slovenským ľudovým umeleckým kolektívom. Preto je pre nich ľahšie dostať sa po ukončení štúdia buď do tanečných súborov alebo divadiel.